Zápas veľmi vyrovnaný. Boli ste vo vedení o 2 góly. Nakoniec necelé 3 sekundy pred koncom vyrovnávajúci gól. Ako by si zhodnotil vývoj zápasu? No, my sme viedli už o 3 góly, ale ten záver si asi nedáme do rámčeka. Škoda tej zbytočnej straty v závere. Nemôžeme dostať 2 sekundy do konca vyrovnávajúci gól, ale tomu predchádzala taká pasivita v tej tretej tretine, ale celkom si myslím, že ten zápas splnil očakávanie. Že to bol kvalitný duel s výbornými výkonmi individuálnymi, skvelí chytali brankári. Tak ako som hovoril pred zápasom, určite rozhodne aj šťastie. Teraz sa priklonilo na strane Turancom, ale ako sa hovorí, šťastie pre pripraveným a blahoželám Turancom z zisku dvoch bodov, lebo ešte aj tých nájazdoch nás prečuje. Ďakujem za rozhovor.